Mne sa na tom nepáči to, že oni tam dávajú tie krásne zvuky, ale podľa mňa my sme oveľa viac traumatizovaní zvukovo vecami, ktoré sme neznášali. Ja napríklad, ja som sa začal v istom veku zajakávať, napríklad na S, keď som niečo povedal na S, a mne spolužiaci robili, že mi zahrkali minerálko a pomaly otvárali ten vrch, kde to robilo css. A ja, dodnes, keď počujem ten zvuk, mne sa zježí proste, zježí koža. Mojej starej mami hlas, to ja keď počujem, ja som si do 6 rokov myslel, že sa volám Boha Krista. To nič som od nej iné som proste nepočul. A toto sú tie zvuky, ktoré podľa mňa nám ostávajú. Čo tam šum mora? Kde mi tu na Slovensku more? Hej? Kde toto je? My naozaj Tomáš, aj toto riešiť. Si ma teraz potešil, Boha Krista. No.